Tak aj si niečo povieme, alebo... To je úplne absurdné. To je úplne absurdné, aby som ja absolvovala tieto psychoterapeutické posedenia s tebou. Aby som ukázala, že som spôsobila vykonávať svoju prax. Keď vieme, že jediný psychopat v tejto miestnosti si ty. Na začiatok nie je zlé. Pozri, ak tu nechceš byť, nebudem ťa držať. Ty vieš veľmi dobre, čo chcem. Chcem späť svoju prácu. Nie. Poznáš ma. A ty mi stojíš v ceste. Ja som si terapiou prešiel. O áno, Božiatko, na Bahamách, skoľko som v ruke. Rok. Áno, to muselo byť strašne náročné. Viem, že keby si tu nechcela byť, tak tu nie si. Takže ja som tu dobrovoľne. Áno, presne tak. Áno, presne tak. Mohla si Adriáne povedať, že sme tvorili pár. A bol by na svete stred záujmov. Ja som o tom pomlčel a vidím, že ty tiež. A vieš prečo? Lebo by ma hneď poslala k Blatnej. No tak to znamená, že ma považuješ za menšie zlo ako pani docent. Hoci čo je lepšie, než pani docentka, hoci čo. Dobre, dobre, Vilma. Pomôžem ti. Napíšem ti dobrý posudok a budeme kolegovia. Prečo by si to robil? Pretože viem, že táto práca je tvoj život. A ak raz náhodou budem potrebovať pomoc ja, podržíš ma zase ty. Čo povieš? Môže byť?